Good job. Ridicolo di Nappi! Nappi, ci lo c'è tu! Yaaaai! Curva! Cosa? Doppice! Je nato, tipo lo jak je dobré. To viem jo. Dávaj, dávaj, natáčaj ho. To čo bolo? Dup. Dominik. Nie, neboj sa. Nesta je proste veľký. Defenzívny. Je to chrašo, je to defenzív. Jeboaj. Pičovina proste, on má proste magnet na hokejke a to jebem, skurvený kokot. Šiltovkár, vyjebany. Tak si ťa predstavujem sama aj v súdržnosti normálne. Ty kokot, skaterista normálne. Jaké mám nervy, to si nevieš predstaviť. Počúvaj, jak dostane do hlavy a proste je rýchlejší jak ja. Poď. Joj. Joj. Škoda. Na druhú. Nemá šancu. Tieto nahrávky nepresné, to nefungujú pre nás. Pozri sa na kuca. Jeb gol. No šans. Aj karambas. No šansos. Ty skurvený Talian. No. Arachny. Zase ja. Eta human a da gol treba dať? Nesta! Nemôžeš to spraviť. Neboj sa, ja som defenzívny grač. Eta very good chara. Chrašo? Eta chara. Teraz dneska budem mať pozitívne win ratio. Ah! Eja! Kde? Aj karambas, ej karambas! Ja neviem, ja som sa dešiel do toho a neviem, čo sa stalo. Ani s fukom nič, ty kokot. Ja som si tam aj tečel do bránky. Ale ešte stále môžu vyrovnať, majú 30 sekúnd. Iba hlava. Jo, škoda. Pum! Pomaly ten Lenin domov. Mama, to bude palica. Bum! Oh, weja! To bola hlava rovno, ty kokot. To bola strašná delovica. Ten je feťák. Oh. Ten najdok má 500 hodín. Áno? Aha, ten nás tobe točí, počkaj na chvíľu. Škoda. Kolo točí dáči. Toto bude backend test. Je to karambas, backends? Aj! Karambas! Bol, a to je bola karambal na vlastnú bránku. Aj tá karambas! Aha. Ty koko! To určil proste, jak nejmola. Koľkrat skorom divákom som dal. Karambas! Pozri sa na to. Dal som save. Píčo! Není nič! To je nič, jak by Koš Kondrič povedal. To je nič, to nevadí. Nevadí, malikat. Malikat. Diera v hlave, malikat. Netreba, ha, poď Gabi. Netreba hádzať ručník. Rýchlo si napíš! Napíš si do chatu. Napíš si do chatu, Danko. Gratulujem ti, že si písal. Pičo. Počo, ja rovnú na hokejku mu dal. Poď dnes tam! Pičo! To čo bolo? Na zadok, zadovka! Na zadok? To by si chcel. Na zadok. Nedá sa. Čekaj, idem skúsiť ešte raz. Jak ty ešte raz do piči? Počkaj, ešte raz idem skúsiť. Na najazdoch sa striedajú! Ale on tak veľa zrýchli, ty kokot! Vypadni! Počkej, máš teda 14 sekúnd! No chod Nesta. No choď! 6, 5, 4, 3, 2... Ha ha! To kde si dal, ty koko? Ty si taká hamba. Je vonka. Čo robíš? Ale čo sa stresuješ? Nie, prepáč. To bola jaká pozemní! Krása, poďte. Nesta, ale tak... Poďme! Očka, keď treba mi kechnul! Čo ti treba? Čo ti treba? Jejec! Čo ti? Počúvaj, ty musíš mať osoplený celý monitor, keď takto kýtaš. Svojný kokot, no zajebal celý mobil aj monitor. Ujo! To bola pekná nahrávka, to bola akcia, kámo, že z vysokej ligy NHL môžu natáčať. NHL? Ja, to je moja liga, NHLo.